Vianoce sú vrcholom každého roka. Žiarime šťastím a netrpezlivo čakáme, kedy si už pod stromčekom nájdeme svoj darček. Iba príroda si pod stromček nič neželá. A my jej to splníme. Počas budúceho roka finančne podporíme aplikáciu TrashOut, ktorá pomáha s likvidáciou nelegálnych skládok aj v slovenských lesoch. A vám prajeme, aby ste si pod svojím stromčekom našli iba zmysluplné veci. ČSOB. Pre vás osobne.